Ahojte, vítam vás z ďalšieho videa a dneska si spravíme sugar shake. Na sugar shake budeme potrebovať ingrediencie. Prvé čaj, takže buď čierny čaj, akýkoľvek, ktorý si môžete dovoliť doma, ktorý máte. Dáme tam do ňoho med. Med budeme takto krútiť, aby to bolo krajšie. Ešte to nepotrebujeme, tú lyžičku, to vidíme a teraz. No. Keď budeme mať 3 lyžičky, tak med zabijeme a odložíme. A teraz budeme potrebovať cukor. Tu je takto plné, si naberieme cukru a teraz pomaly od hora, aby nám to sypalo. Takéto 2 malé lyžičky. Podľa toho, aký ste odcukrovaní. Potom si zoberieme sol. My tam skôr nemáme, ale toľko nám úplne postačí, aby sme tú chuť tak veľmi nezničili. Tak, je to. A teraz si odkrojíme citrón. Asi takto. Teraz trošku semka. To musíme utrieť, vidíte. Lebo je to proste med a tak, takže tým sa zle narába. Tak, teraz utrieme. Pozor. Tak. Utrieme, keď sme citrón krájať. To zase položíme. Zoberieme citrón. Tak to trošku šúkáme. A zoberieme nôž. Opatrne s tým nožom. Malé deti by to nemali robiť. Menšie ako 10 ročné, 11. Podľa toho, či to budete robiť s mamou alebo sami. Máte odkrojený citrón asi tak. Teraz, ak vám jadielko spadne, nevšímajte si toho. Jadielka budete ignorovať. Ale ak chcete, tak si to budete môcť spraviť aj na odšťahovači. Tak, už máme citrón. No, trošku nám vypadlo. My spravíme viac cukru, lebo sme tam, citrónu, lebo sme tam zdali veľa tých takých sladkých vecí. Tak, a teraz jadielka zoberieme a tak, teraz si zoberieme jednu z lyžičiek a teraz opatrne, ešte čakajte. Dobre. Takže teraz budeme miešať. Možno aj rýchlejšie ako slabo. Tak. Tak. A miešať aspoň minútu. Máme. Už dáme do dresu. Citrón odložíme, lebo už viac citrónu nebudeme potrebovať a aj nôž odložíme. Tak. A teraz si už len vychutnáme. Ahoj! Ahoj! Dobre.